prvých 14 rokov, keď žijú deti na mieste, kde má veľa ľudí prebudené alebo pracujú na prebudení nemechanických častí mozgu, spôsobí to toľko dobrého, že sa to ani nedá vypovedať slovami. Len takto žiť. Pozrite, prístup do vesmírneho informačného centra nie je ako technika, ktorú sa treba učiť krok po kroku. Stačí, ak dieťa vie, wow, takýto človek s mimoriadnou inteligenciou existuje. To je všetko, čo potrebujú vedieť. Toto presvedčenie je internetový prístup. To je všetko. Táto informácia, ktorú som povedal, ja som rovnako mal prístup k informáciám, ktoré som nezískal očami alebo ušami. Keď toto vedia, to stačí. Ich šiestý zmysel, rovnováha sa jednoducho prebudí a začne fungovať a uvidíte o pár dní, že začnú vyjadrovať informácie, ktoré im neboli dané cez počúvanie alebo videnie. To je všetko. Otváram obrovské nové možnosti. Náš Gurukul systém nie je nič iné ako prebudzanie nemechanických častí mozgu. Internetový prístup. To je všetko. Bežný vzdelávací systém, západný vzdelávací systém, systém založený na knihách, informačný vzdelávací systém, systém založený na informáciách, vás učí používať mozog ako počítač, osobný počítač. Ale vzdelávací systém založený na osvietení, Gurukul systém, ktorý vytváram, učí, ako používať váš mozog ako počítač s prístupom na internet, ako internetový prístupový systém. Keď prebudíte rovnováhu, šiestý zmysel, s jednoduchým uvedomením, že je to vaša rodená tendencia, vaša vnútorná inteligencia, nič iné. Je nám to prístupné, len to začnite používať. Uvidíte, deti začnú používať ich mozog viac ako počítač s internetovým prístupom, kde sú informácie dostupné nie len z počítača, ale každá informácia, každá vedomosť vytvorená hocikde, hocikedy na planéte Zemi je dostupná. Všetko, čo potrebujete, je pripojiť sa k internetu, vytvoriť internetové spojenie. A vedieť, že máte prístup, že môžete sťahovať a spracovávať. Rovnováha, šiestý zmysel, nie je len celosvetová sieť. Je to celokozmická sieť. CWW, nie je to www. Hociaká informácia vytvorená v hociakom čase môže byť dostupná, spracovaná a dodaná. Jednoduché pochopenia a jasnosť dodávať im odvahu. V prvom rade deti by nemali byť vychovávané ľuďmi, ktorí sami veria, že ich mozog je ako osobný počítač. Oni sami uverili obmedzeniam. Ľudia, ktorí uverili obmedzeniam, by nemali vychovávať deti. Deti by mali byť vychovávané ľuďmi,
ktorí si uvedomujú, že majú internetový prístup, alebo si aspoň uvedomujú, že majú nejakú časť, ku ktorej nemajú prístup. To je všetko. Vtedy uvidíte, že deti vyrastú bez straty sily nemechanických častí mozgu. Vyrastú bez straty ich základnej inteligencie. Vyrastú len s ich prirodzenosťou. Len pripomínanie udrží ich v prebudení, udrží ich nemechanické časti naživé, prebudené. Kundalini naživé, prebudenú. A keď sa im stanú 3-4 zázraky v živote, poviem vám, zázrak, ktorý sa stal mne, uvedomil som si, o Bože, hovorím o informáciách, ktoré mi nikdy neboli dané, sprostredkované. Vyjadrujem informácie, ktoré mi nikdy neboli sprostredkované. Obrovské sebavedomie, ktoré som týmto získal, sa postaralo o to, že kundalini sa stala permanentná v mojej biopamäti. Je to ako bezdrôtový internetový prístup. Prvá skúsenosť bola ako cez kábel, ale keď sa zážitok stal pevným, stalo sa to ako bezdrôtový internetový prístup. O Bože, je to možné. Ja to dokážem, ak si deti uvedomia 1-2 zázraky, potom zrazu vedia, že je to možné, že to dokážu. Že to dokážu. Prebudený, skutočný potenciál len cez jasné pochopenie. Nič iné. Poviem vám, najlepšia vec, ktorá sa môže stať ľudskej bytosti, je žiť v komunite, ktorá vybruje inteligenciou a osvietením, kde je tým naplnený samotný vzduch. Poviem vám, nie kvôli propagácii mojej sangy, s akýmikoľvek peniazmi, s akýmkoľvek luxusom, s akýmkoľvek komfortom, pohodlím, človek nemôže zažiť potešenie s viac ako 6 bodmi na tele, s 5 zmyslami a srdcom. 6 bodmi, to je všetko. Ale len v komunite založenej na inteligencii, kde je všetko zamerané na osvietenie, kde myšlienka osvietenie je neustále vo vzduchu, kde o tom počujete každý deň pri najmenej 20 krát, kde na to myslíte pri najmenej 100 krát denne, kde ste neustále bombardovaní týmito pravdami, budete mať potešenie vo všetkých bodoch vášho života. Let you all achieve, experience, live, express, radiate, share and explode in eternal bliss. Nityananda. Nityananda Dhyanapitham, Nityananda Nagar off Mysore Road, Biradi, Bangalore 562109. Contact 09742203311. www.nityananda.org. www.youtube.com/Life Bliss Foundation.